Modlitba zasvetenia sa Bohu Otcovi. Bože, môj Otče, s hlbokou pokorou a vďačnosťou predstupujem pred Tvoju tvár. Odovzdávam a zasvecujem Tvojej otcovskej ochrane celý svoj život, všetky svoje skutky, svoju lásku i svoje city. Túžim potom, aby som ťa väčšmi a hlbšie poznával a miloval. Nech Tvoja nekonečná láska a dobrota naplní moje srdce, aby som ich mohol prejavovať ľuďom. Prosím ťa, nekonečne dobrý Otče, udeľ mi tú milosť, aby som sa naučil stále viac milovať božské srdce Tvojho milovaného Syna, aby som tak raz dosiahol večnú oslavu Tvojej nekonečnej otcovskej dobroty v sile Tvojho Svätého Ducha. Svätá Mária, dcéra Otca a moja nebeská Matka, oroduj za mňa. Amen. Túto a ďalšie modlitby nájdete v brožúrke Novéna k úcti nebeského Otca.